Pokiaľ chceme športovať, potrebujeme dobré palivo. A to môže mať aj vianočnú tematiku. Preto tu mám pre teba pár krátkych tipov na to, ako využiť zákusky a vianočné pečivo na to, aby si podporil svoj športový výkon. Vieme, že pred, počas a po vytrvalostnom tréningu sú dôležité hlavne sacharidy. Tie môžeme získať z rôznych zdrojov, z ovocia, obilnín, ale kľudne aj zo zákuskov. A keď to pochopíš, získaš obrovskú voľnosť v stravovaní. Nebude ťa trápiť, že bože, zase nejaký koláč, zákusok alebo niečo, že nemôžem si to dať. Nie, môžeš to využiť. A tu je pre teba pár príkladov. Namiesto klasickej ovsenej kaše, ktorú kúpiš, pokiaľ tam nepridáš nejaké proteíny, ďalšie orechy, semienka a podobne, tá má nejakých 35 g sacharidov, 8 g bielkovín a 4 g tukov na 100 g. Namiesto toho si môžeš dať opekance s makom, mliekom a cukrom. Tým získaš 40 g sacharidov, zhruba 6 g bielkovín a približne 6 g tukov na 100 g. Čiže o niečo viac sacharidov, o 2 g menej bielkovín a 2 g viac tukov. Skvelé jedlo a chutné. Namiesto energy tyčinky, taká 60-65 g bežná tyčinka ti dá 43 g sacharidov, 4 g bielkovín a 7 g tukov. Ale na druhej strane také linécké kolieska plnené lekvárom ti dajú 33 g sacharidov, 3 g bielkovín a 16 g tukov. Namiesto energy gelu môžeš použiť 2 lyžičky medu. Oboje sú to zdroje iba čistých sacharidov a oboje obsahujú 24 g. Čo je ideálne pred tréningom, môže to byť napríklad aj 2 oblátky medové s 2 lyžičkami medu. Tie dodajú tvojmu telu zhruba 50 g ľahko a rýchlo stráviteľných sacharidov na tréning. Možností je neobmedzene veľa a keď pochopíš, že stačí sa pozrieť na tie výživové hodnoty, zameniť sacharidy za sacharidy, tuky za tuky, nebudeš sa cítiť taký obmedzený. Samozrejme, jedlá majú aj nejakú ďalšiu výživovú hodnotu, to znamená niektoré sú viac výživnejšie, majú viac vitamínov, minerálov a podobne, ale to v podstate nemusíme riešiť v kontexte športovej výživy, lebo na to máme tie ostatné jedlá. Stále chceme jesť zeleninu a ovocie a celozrnné obilniny a bielkoviny, ale to si nechávame na hlavné jedlá. Takto môžeš využiť koláče a zákusky okolo tvojho tréningu. Pokiaľ sa ti táto epizóda páčila, budú sa ti páčiť aj dlhšie epizódy a e-mailový newsletter Zdravie, energia, výkon, ktorý vychádza každú nedeľu. Prihlásiť sa k jeho odberu môžeš na odkaze, ktorý je v popise podcastu.